S poľutovaním musím konštatovať, že v kauze Čistý deň minister Richter nechránil deti, ale inštitúcie. Rok a pol nechal prípad vyhniť. Chcem mu pripomenúť, že ochrana detí bola jednou z prvých úloh, ktoré si brali na zodpovednosť štátne útvary už v stredoveku. Minister Richter v tejto úlohe totálne zlyhal. Nepočúval nikoho, ani vlastných odborníkov, členov akreditačnej komisie, členov komory sociálnych pracovníkov a asistentov sociálnej práce, ani svoje pracovničky, psychologičky. Naopak, neakceptovaním ich odborných stanovísk zradil vlastných odborníkov, ktorí čestne a zodpovedne vykonávajú svoju prácu v jeho rezorte. Som znechutená celou touto kauzou. Keby mal minister Richter len štipko guráže ako chlap, odstúpil by sám. Koľkokrát sme ministra Richtera v pléne, ale aj všetkých poslancov vládnej koalície upozorňovali na to, že v prípade ohrozenia života a zdravia detí musí minister Richter konať ihneď. Ihneď znamená ihneď v tejto chvíli, nie za 17 mesiacov. V septembri v roku 2016, kedy sa otvorila táto kauza maloletej Natálie, teda kauza Čistý deň, som na zasadnutí výboru pre ľudské práva a národnostné menšiny zhrozená počúvala, ako minister Richter, generálny riaditeľ Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny Valentovič a tiež komisárka pre deti, pani Tomanová, chránia iba sami seba, inštitúcie, ale vôbec nie deti. Svojím správaním zároveň počas celej tej doby stále ukazovali, že sa ľuďom oni nemusia zodpovedať a že ku akejkoľvek kritike sa treba stavať s odporom. Takýto príklad ukazovali svojim podriadeným. Celá táto kauza Čistý deň nepoukazuje iba na niekoľko desiatok detí v resocializačnom zariadení Čistý deň. Ona vôbec poukazuje na stav našej spoločnosti, na stav rodín v našej spoločnosti. A tomuto by sa mal systémovo venovať práve rezort práce, sociálnych vecí a rodiny. Naše hnutie prináša do parlamentu a do pléna návrhy zákonov, ktoré pomáhajú aj neúplným rodičom, jednorodičovským rodinám, seniorom a deťom. A to je naša práca. A v tejto rodinnej politike budeme pokračovať aj naďalej.